Toto je ťažký zločin. Ideme pre diktátové zošity a bojíme sa, že nás chytí riaditeľka. Už sme v kabinete, tu je Jan Amos Komenský a Lenin bez nosu a Ľudovít Štúr. Teraz sa tu prehrabujeme, aby sme našli tie diktátové zošity. Vieš, kam toto ide? Karaba, to je Ondrové. A to je nikoho z nás? No, taká, no. Aha. Ideme. Teraz máme. Počkaj, chcem vidieť. Čau teda. Počkaj. Zamykáme tieto ťažké dvere. To je ťažký zločin. Úloha splnená, ideme hore. Misia splnená. Už ideme hore. Trvalo nám to minútu 14 sekúnd. Nový rekord. Nový rekord našej misie. A teraz nás chytí Remžana. Ne. Nikto tu není. Prázdna chodba. Toto bude v záznamoch Rúžovej doliny 29. Ťažký zločin Kateríny Oracovej a Romany Kolsovej. Ešte si nás posledný krok pozrite pred našou smrťou. Toto je 10 koniec.